Rebelia, akú Smer za vyše 20 rokov predsedníckého monopolu nezažil, zakladateľovi chce líderskú stoličku vyfúknuť populárnejší spolustraník. V opačnom prípade sa vyhráža, že zavelí na odchod a nebude pritom sám. Politickú budúcnosť jednoznačne spájame s osobou a štýlom politiky Petra Pellegriniho. Konkrétny scenár, ako chce rozpadu strany zabrániť, Robert Fico ani dnes nepredstavil. Naznačil však, že jeho odchod v prospech Petra Pellegriniho v ňom nefiguruje. Zmeny nebudeme robiť preto, aby sa naplnili osobné ambície niekoho. Samozrejme, že sme dotrhaní, unavení, a my potrebujeme nových bojovníkov, ale bojovníkov, nie teoretikov a slniečkárov. Od slov Roberta Fica uplynulo iba niekoľko hodín a Peter Pellegrini adresoval zakladateľovi strany stručnú, no to jasnejšiu odpoveď. Ak mu vraj naozaj ide o dobro Smeru, mal by sa z neho porúčať. Spoločnosť pritom Petrovi Pellegrini mu robila aj trojica členov predsedníctva. My tu dnes nahlas hovoríme to, čo si šepkajú všetci naokolo, vrátane mnohých našich straníkov či voličov, no nikto to verejne nevysloví. Pán predseda má dnes poslednú možnosť, aby sa vyhol osudu Vladimíra Mečiara či Mikuláša Dzurindu, ktorému sa vždy vehementne bránil. Nie som politik, a to sme tu už počuli od niektorých, že stranu som si založil, stranu je zničím. Toto odo mňa nikdy nečakajte. Napriek vzájomným odkazom sú Peter Pellegrini a Robert Fico minimálne v jednej veci za jedno. Smer potrebuje zásadné zmeny a vnútornú diskusiu. Kedy k nej však reálne dôjde, zatiaľ nevedno. Už 2 mesiace nerokovalo predsedníctvo a nikto ani netuší, kedy bude snem. Posledný stranícky snem mal Smer minulý rok v decembri. Robert Fico ho musel pre akútne problémy s tlakom predčasne opustiť. Je, že ty si vo zdravotným stavom trúfate na vedenie hlavnej opozičnej strany, že to... Dnes ráno som 18 km vesloval. Jakub Prok, RTVS.